Tienistá záhrada v centre mesta. Ako kráľovstvo tieňa a to musíme prispôsobiť aj skladbu rastlín, ktoré tu sadíme. Podstúpi radikálnu zmenu. Tie stromy ako nare teda sú už príliš blízko. Naozaj, bezpečnosť je na prvom mieste. Aby slúžila všetkým obyvateľom bytovky. Doslova prišli sme do úplne nového priestoru. Nová záhrada. V nedeľu o 15:50 na Jojke.